Mäkká popisovateľná ferrokovová fólia je alternatívou pre klasické školské kriedové tabule, sklokeramické tabule alebo iné povrchy, ktoré je potrebné vrtať, klincovať a majú pevné rozmery. Na písanie používajte šev popisovače určené na biele tabule a stierky s jemným povrchom. Ferrokovová mäkká popisovateľná fólia má zároveň vlastnosť, že je magnetická. V spojitosti s touto fóliou dávame do pozornosti šev magnetické učebné pomôcky. Na seba je možné ukladať niekoľko magnetických učebných pomôcok. Učebné pomôcky sú praktické pre skladovanie, prenášanie z triedy do triedy. Ďalšou možnosťou, ako využiť magnetický povrch fólie, sú magnetky. Vzhľadom na nižšiu silu magnetického materiálu odporúčame používať permanentné neodímové magnety. Ponúkame ich v rôznych farbách v dizajne, ktorý pripomína figurky z obľúbenej detskej hry. V našom videoarchíve nájdete podrobný videonávod, ako postupovať pri lepení fólie. Ponúkame 6 dizajnov. Pozrite si video číslo 1.